Tak, ahojte a vítajte v dnešnom výklade kariet. Moje meno je Bea, som z webu naplnenývzťah.sk a vítajte v dnešnej téme. Takto, ja by som si rada ešte ku každej tej flaštičke predmiešala nejakú kartu a ja ju rovno aj otočím. A potom sa môžete rozhodovať podľa toho, čo vám bude sympatické, čo vám padne do oka. Čiže toto robím už naživo teraz na kamere. A máme tu, ako vždy, tri balíčky kariet a ideme si povedať vlastne, že toto je balíček číslo 1, púdrovo-rúžová flaštička, takáto karta. Nebudem ju ani menovať. Potom tu máme striebornú flaštičku a túto kartu a potom tu máme bielú flaštičku a tretiu kartu. Dávam chvíľku času, aby ste si vybrali svoj balíček, ale teda chcem povedať, že toto video vzniká na námet našej diváčky a mojej klientky Lily. Ja ju týmto pozdravujem srdečne, ktorá mi napísala mail s touto témou, takže ani si teda nijako nechcem pripísať kredity, že som to vymyslela ja. Ešte neviem, ako to presne nazvem, ale čo ideme robiť, je to, že ideme sa pozrieť, či ten váš človek sa o vás alebo celkovo o vašom vzťahu s niekým radí, prípadne či je niekto v jeho okolí, kto ho ovplyvňuje ohľadne vášho vzťahu a ak áno, tak ako. Dobre, čiže ideme trošičku byť také zvedavé, by som povedala, ale tak skúsime sa na to pozrieť, berte to s nadhľadom a uvidíme, čo nám tam teda vyjde. Takže myslím, že ste mali už dostatok času, aby ste si vybrali svoj balíček a my teda môžeme ísť na to, ideme vykladať. OK. Ja si tieto karty odložím, asi ich nepovažujem momentálne za také dôležité, ale teda vítajte všetci, ktorí ste si vybrali vlastne túto púdrovo-rúžovú flaštičku. Vy budete môj balíček číslo 1 dnes. A ideme sa na to pozrieť. Samozrejme, ja tu zdravím všetkých stálych divákov, ale aj všetkých nových. A pripomínam, že ak ešte nie ste prihlásení na odber môjho videokanála, budem rada, ak tak urobíte. Rada by som vás tu mala, aby sme teda spoločne tvorili obsah, ale aj komunitu, ktorá s tým súvisí. Dobre. Ideme na to, takže ideme sa na to pozrieť. Už ma poznáte, ja potrebujem mať najskôr všetky karty vyložené, aby som sa dokázala tak nejak celkovo k tomu vyjadriť. Takže, ale otázka dňa je, či sa teda tento váš človek o vás alebo o vašom vzťahu s niekým radí a proste všetko, čo tam zistíme, či ho niekto ovplyvňuje a tak ďalej. Tieto karty sú také podobné, že? Trošičku. Myslím, tie oblaky a tak, OK. Dobre, takže áno, máme prvý rad kariet. Čiže 5 mečov, knieža mečov, 2 mince, 10 mincí. Radí sa s niekým, ak áno, s kým, kto ho ovplyvňuje, ak ho niekto ovplyvňuje, čo sa tam deje, čo rieši ohľadne vás a s kým. Takže máme tu panovníka. No dobre, OK. Veľkňaz, takže tuto myslím si, že je to jasné. Máme tu milencov dvakrát, OK. Smrť dvakrát, bože môj. No pekne, takto. Je dosť možné, že pre niektorých toto je taký vzťah, ktorý momentálne neexistuje, alebo máte nejakú pauzu, alebo proste možno ste iba v malom kontakte, alebo je to taká tá šedá zóna, že možno presne neviete, na čom ste. Ale OK, dobre. Ako by som to povedala, tento človek má pravdepodobne veľmi silné rodinné väzby. Je pravdepodobne veľmi silne rodinne založený, ale mne sa tu opakovane ukazuje téma rodiny. Áno. A tým, že vlastne máme tú tému, akú máme, tak ja samozrejme musím povedať, že vidím tohto človeka, že sa o vás s niekým baví. Áno.
hovorí o vás, alebo možno hovoril o vás v rámci rodiny. Takto, tuto mne niečo hovorí, že to pravdepodobne nedopadlo dobre medzi vami dvomi a myslím si, že on tam prechádzal takou nejakou fázou, že mal potrebu sa akoby vyžalovať. Áno, viete, ako špeciálne, ak to nejakým spôsobom nevyšlo, lebo ja vám poviem, čo tu vidím. Ja tu vidím človeka, ktorý je nahnevaný, alebo bol nahnevaný a hovorí o vás a o vašom vzťahu niekomu z rodiny. Áno, tá rodina sa tu ukazuje dvakrát. Dokonca, ešte aby som bola viac špecifická, rozpráva sa so svojim otcom. Áno, to je to, čo tu vidím. Jednoducho vidím tu muža, kráľ mečov, to je ten váš človek. Ak je to muž, ak je to žena, si to otočte, ktorý sa rozpráva o vás, o vašom vzťahu takým trošku nahnevaným tónom a hovorí to niekomu z rodiny, špeciálne svojmu otcovi. Áno. Dvakrát tu máme milencov, áno, čiže to je jasné, že vlastne ani možno nehovorí, nemám z toho pocit, že by hovoril akoby priamo o vás, ako o osobe, že ste taká alebo maková. Ja, viete, čo mi z tohto ide? Že ja mám pocit, že tento váš človek s tou svojou rodinou proste rozoberá, či v tom vzťahu pokračovať alebo nie, áno. Ale samozrejme, toto sa určite nebude týkať úplne všetkých, ale niektorých určite áno. Takto, tie karty, ktoré tu mám, sú veľmi radikálne. Áno, to znamená, že strašne ma svrbí nos. To tiež niečo znamená, ale väčšinou to znamená to, že som na stope pravde. Takže rozoberá s rodinou váš rozchod, odchod, rozpráva o konci s vami. To je to, čo tu vidím opakovane sa diať. Okay? Dobre, poďme sa teda ale ešte bližšie pozrieť na to, čo rozoberá. Lebo to tu je to akoby trikrát naznačené. Čiže to by som asi dvomi vetami vedela povedať. Ale čo teda hovorí rodine o vás, o vašom vzťahu? Čo hovorí? Hovorí o tom konci. Vidíte tie tri meče. Takže rozhodne si vlastne tento človek nenecháva všetko pre seba. To je to, čo vidím, pretože očividne on sa cíti ublížený, cíti sa ranený, pretože už to, že začíname vlastne touto kartou 5 mečov, ano, to je karta porážky jednoducho. A paradoxne vlastne na tejto karte je to žena, ktorá porazila toho muža. Áno? A to je presne to, čo ten váš človek cíti. On cíti práve to, že tam bola porážka, že to dopadlo zle a že proste vy za to môžete, keď to mám tak veľmi zjednodušene povedať. Áno? Takto. To je pre mňa ako bez pochyby, že on sa cíti ranený. Proste dokonca ešte akoby konkrétnejšie môže vnímať, že má naozaj zlomené srdce. Toto je karta zlomeného srdca. Nie vždy to ukazuje zlomené srdce, ale určite tam cíti ten váš človek určitú krivdu. Áno. Za to má pocit, že vy ste akoby na koni. Áno. To znamená, že vy proste si žijete ďalej svoj úžasný život. A ako by vám bolo jedno, koho cestou zmetiete, áno? A teda to samozrejme, ja interpretujem slova, alebo proste to, čo tu vidím, ale z toho vášho človeka hovorí práve to ublíženie, áno? Čiže samozrejme, keď sa cíti niekto ublížený, znamená to, že nás mal rád. A máme tu aj toho veľkňaza, čiže toho veľkňaza tu máme dvakrát, čiže ja mám pocit, že on to s vami myslel vážne. Áno, alebo to myslí teraz vážne, ale je v tom niečo také, že vy ste pre neho doteraz veľmi dôležitá, ak teda sa tu bavíme o tých, ktorí možno nie sú ani spolu, ale on to myslel vážne, možno má pocit, že to neskoro pochopil, že by to mal myslieť vážne, ale rozhodne tu vidím vlastne rozoberať ten váš vzťah špeciálne s nejakým mužom. Vyzerá to na otca, mohol by to byť aj brat. Máme tu kráľovnú
kráľovnú palíc, 4 mince. Tá otázka ešte znela, že či by ho prípadne mohol niekto akoby manipulovať, hej? Manipulovať proti vám. Takto. No, tuto sa mi ukazuje už iná žena, ale to nebude nikto z rodiny. Tu máme nejakú kráľovnú palíc, ktorá si toho muža nejakým spôsobom privlastňuje, áno. A to ona, tá žena, to je niekto, kto môže byť v tom jeho živote nejako dlhšie alebo dlhodobo. Vy určite budete vedieť, o kom hovorím, ak sa bavíme o vašom bývalom partnerovi. Proste to je nejaká žena. Ale chcela by som povedať, že pokiaľ ide o to, s kým sa radí, tak tam nám vyšla tá rodina, ale tam nemyslím si, že sú tam nejaké akoby nejaké prehnané rady zo strany tej rodiny, ale tuto, tá kráľovná palíc, tá žena, to už je niekto, kto ani nie že radí, ale to je práve tá energia tej trošku takej manipulácie, pretože ona neznesie konkurenciu. Áno, bez ohľadu na to, aký je jej momentálny vzťah s týmto človekom, či to s ním myslí vážne, či by ho chcela, nechcela, ona tam je voči nemu vlastne taká majetnícka a osobne si myslím, že to bude žena, ktorá len čaká na príležitosť, aby si ho schmatla. Áno, ako tu máme to koleso osudu. Ona len čaká na svoju príležitosť, čiže táto žena ho môže manipulovať. Tak. Dobre, môj balíček číslo 1. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste pozerali toto video. Nezabudnite, som tu stále pre vás na súkromné výklady kariet a mnohí ma kontaktujete. Ja sa z toho veľmi teším. Pracujem formou troch otázok a vlastne aj tá cena je uvedená pod týmto videom. Samozrejme, dá sa priplatiť aj viacej otázok a tak ďalej, vieme to proste prispôsobiť vašim požiadavkám, iba si to proste pozrite v prípade záujmu, lebo zabudla som to dodať, ale poviem to teda teraz, že toto je kolektívny výklad a špeciálne, ak ste tu noví a jednoducho ešte sa v tom tak neorientujete, čo je úplne prirodzené, tak môže sa naozaj stať to, že nie každé video vám sadne, áno. Nejakým spôsobom to zvykne naozaj drvivej väčšine ľudí sedieť, nejakým spôsobom viem zachytiť tú kolektívnu energiu, ale môže sa stať, že to práve toto není váš príbeh, hej, a potom nezúfajte, možno skúste iný balíček alebo iný výklad, alebo samozrejme môžete ma kontaktovať aj súkromne. OK, takže týmto by som to na dnes ukončila, prajem vám ešte pekný zvyšok dňa a my pôjdeme ďalej. Tak, dobrý deň, vítajte všetci tí, ktorí ste si vybrali balíček číslo 2, túto striebornú fľaštičku. A ideme si dnes vyložiť tému, či sa ten váš človek s niekým o vás radí a ak áno, s kým, prípadne, či je v jeho živote niekto, kto ho akýmkoľvek spôsobom manipuluje proti vám, alebo proste niečo také, hej. Za tento námet ďakujem našej diváčke Lili, týmto ju srdečne pozdravujem a ideme na to. Nechcem zdržiavať, lebo čas je vzácny. Takže ideme rovno na to, iba poviem, že pre tých, ktorí ešte nie ste prihlásení na odber môjho videokanála, budem rada, ak tak urobíte, rada by som vás tu mala spolu s nami, aby sme mohli teda naďalej tvoriť videá a vy teda, aby ste ich mohli pozerať a ideme sa teda na to pozrieť. Ja si najskôr rada vždycky vyložím karty, takže tým začnem a potom vám poviem, čo vidím, dobre? Čiže otázka je, či sa vlastne ten váš človek s niekým o vás radí, o vás alebo o vašom vzťahu. Máme tu 8 pohárov, máme tu knieža minci, máme tu 2 poháre, OK. Pozrieme vlastne tú druhú radu kariet, druhý rad kariet. Máme tu 8 mečov. Máme tu eso minci. Máme tu knieža palíc. Tieto dve karty chceli spolu, takže máme tu mesiac, máme tu kráľa minci, dobré. Tak, máme tu kartu smrť. Súd. No tento človek mi pripadá veľmi uzavretý, možno tak celkovo.
Možno je to taký ten vlk samotár, lebo nepripadá mi tu, že by zrovna mal potrebu akoby sa s niekým rozprávať asi tak celkovo, tak kebyže to poviem tak ako celkovo, ako mi tu pripadá. No tak to vám poviem, že tento človek má určite tendencie sa trápiť sám, áno. A musím povedať, že trápiť, lebo neviem, ako to inak nazvať, keď tu máme 9 mečov, tu máme 8 mečov, čiže rozhodne tu vidím určite také trápenie ohľadne vás a vášho vzťahu. A to je to, čím on prechádza, čiže špeciálne, ak samozrejme je na to dôvod, ak možno nie ste spolu, alebo proste sú tu veci, ktoré ho trápia, ktoré vám môžem vyložiť, ak chcete, aj to urobím. Lebo je tu veľa toho trápenia. Áno, to je presne to, ako ju prenasledujú tí duchovia, hej. Vlastne ona je absolútne zmetená a veľmi ustrachaná. A toto je to, čo prežíva ten váš človek. My tu začíname 8 pohármi, takže naozaj mohol niekto z tohto vzťahu odísť. Ale pozrieme sa, prečo sa tak strašne trápi, lebo toto je, ešte ako tu máme aj ten mesiac, áno. On môže pokojne mať ako sklony k depresiám momentálne, to je to, čo vidím. 6 pohárov, pozriem sa, čo ho tak strašne trápi. 6 pohárov, kráľ pohárov. Trápi ho láska, že? Takto, toto je naozaj dva scenáre. Jeden sa vás bude týkať. Ak nie ste spolu, tak trápi sa preto, lebo spomína na tie časy, keď ste spolu boli a keď to bolo krásne, ale nedokáže sa z tých spomienok tešiť, lebo tie spomienky v ňom vlastne spúšťajú tie úzkosti, lebo si uvedomuje, že proste to už ďalej neplatí. Áno. V prípade, ak ste spolu, tak sa trápi, pretože nemôžete byť spolu, lebo toto je taká téma tohto výkladu. Čiže aj ak ste akoby spolu, že máte nejaký vzťah alebo ste v kontakte, stále nie ste spolu a on, toto je človek, aspoň to, čo tu vidím v tomto výklade, akoby on trpel nedostatkom lásky. Áno. Je to človek, ktorý tú lásku v sebe má, ale akoby trpí a trápi sa, lebo je tu príliš veľa blokov na to, aby vám tú lásku mohol prejaviť. Ale tá láska je tu prítomná v tom výklade, čiže on ju v sebe má, ale nemôže vám ju prejaviť. A buď preto, lebo ste sa rozišli, alebo preto, lebo vám vonkajšie okolnosti bránia byť spolu. Jeden z týchto scenárov určite platí pre vás. A vy už budete vedieť, ktorý. Je to zvláštne, lebo aj tu máme nejaké osoby, ale ja túto špeciálne pri tomto mužovi cítim, že on sa nebaví vôbec s nikým o vás. Toto mi pripadá, ako by bol on, hej? Toto knieža, aj ten kráľ, ako by mal tendencie sa rozptylovať prácou, aby na vás nemyslel. To je to, čo tu vidím. Alebo prípadne sa ide previesť na aute alebo na motorke, ale ide mi tu z toho veľa samoty, hej, aj to, že tu máme smrť, súd, nie, toto nie je človek, ktorého by niekto ovplyvňoval, pretože tento človek má iný problém, tento človek nedokáže k sebe len tak niekoho pustiť, aby teda sa niekomu zveril, aby to s niekým zdieľal. Tento človek má určite tendencie sa nejakým spôsobom uzavrieť alebo zavrieť do svojej ulity a nekomunikovať. Podľa mňa to je jeho vzorec správania sa. Čiže áno, ťažko tu k tomu poviem niečo viacej, keďže mi to tu pripadá, že je to taká osamelá jazda tohto človeka. Nemám pocit, že sa s niekým radí, nemám pocit, že ho niekto manipuluje. Máme ešte trošku času, ja by som rada pre vás vyložila možno to, čo by vám teraz povedal, keby mohol. Ja to urobím tarotovými kartami, čo by vám možno odkázal a povedal. Lebo možno je šanca aj taká, že nekomunikuje ani s vami a už rozhodne nekomunikuje o svojich pocitoch. Takže máme tu milencov, máme tu 9 mincí, máme tu 5 mincí. Tých 9 mincí ste vy.
Povedal by vám, že vás miluje a že verí, že ste šťastná. Tak to by som to povedala. Máme tu tých milencov, hej, čiže vlastne on naozaj na vás pozerá z toho miesta alebo z toho hľadiska tej lásky alebo proste toho, že ste jeho polovička, ale zároveň zase tu je ten jeho smútok, áno, taký ten, to trápenie. Povedal by vám, že sa pre vás trápi, ale praje vám všetko dobré a verí, že sa máte dobre. Máme tu dve tie deviny. Verí, že sa vám darí, že ste šťastná, že sa máte dobre. A toto je pre niektorých, ale toto silne cítim. Odkázal by vám, že nemusíte na neho čakať. Áno. Že nechce, aby ste nejakým spôsobom svoj život odložili a čakali na ňo. Prial by si pre vás len to najlepšie a preto chce, aby ste sa pohli ďalej. Dobre, tak to je váš dnešný výklad, môj balíček číslo 2. Dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte, či to bol váš príbeh. A ešte vám chcem povedať, samozrejme toto bol kolektívny výklad, môže, nemusí sa vás týkať, ale to myslím, že ste už spoznali, už podľa toho príbehu, čo som hovorila. Ale samozrejme, kto chce, môže ma osloviť aj na súkromné výklady kariet. Pracujem formou troch otázok a všetko podstatné, vrátane ceny, je uvedené v popisku pod týmto videom. Tak, môj balíček číslo 2, ja vám prajem ešte pekný deň a určite sa ešte tento týždeň uvidíme. Tak ahojte. Tak, ahojte všetci, ktorí ste si vybrali balíček číslo 3, vlastne túto bielú fľaštičku s tými bielými trblietkami a ideme sa pozrieť na to, či sa ten váš človek o vás alebo o vašom vzťahu s niekým radí a ak áno, s kým. A tiež sa pozrieme na to, či prípadne je v jeho okolí niekto, kto ho manipuluje nejakým spôsobom ohľadne vášho vzťahu. Okay? Pre tých, ktorí ste tu noví a ešte nie ste prihlásení na odber môjho kanála, tak určite urobte, pretože by som vás tu rada mala, aby ste tu boli spolu s nami. A my sa teda ideme na to pozrieť. Ja ako vždy rada najskôr vyložím karty na stôl, takže idem ich najskôr vyložiť a potom by som urobila ten výklad, dobre? Takže ideme na to. Máme tu väža a otázka dňa. Dnešná téma znie, že či ten váš človek sa o vás alebo o vašom vzťahu s niekým radí a ak áno, s kým. Tri poháre, OK. Tak, máme tu kráľa mečov. Máme tu eso mečov. Dobre, tento človek vyzerá dosť extrovertný, čiže určite rozpráva, uvidíme čo, ale áno, toto je úplne iná energia ako ten balíček číslo 2, takže radí sa s niekým, je niekto v jeho okolí, kto ho ovplyvňuje v rámci vás, 7 mečov. Tak. Čiže máme páža minci, 7 minci. No dobre, tak máme to tu. Áno, tento človek v podstate z balíčka číslo 3 mi prípada dosť komunikatívny alebo komunikačne zdatný. Áno, toto je človek, ktorý potrebuje rozprávať. Ja vidím ho trošku ako extroverta. Minimálne vidím, že má vo svojom okolí ľudí, s ktorými sa rozpráva o vás, o vašom vzťahu. Áno, prvá energia, ktorú tu vidím, je vlastne tá mužská energia a to bude kamarát. Áno, to je pre mňa jasné. Tri poháre, kráľ mečov, čiže prvý človek, ako taký niekto blízky, vyzerá to na kamaráta viac ako na brata, čiže myslím si, že hovoril s ním o vás a o vašom vzťahu. Takže toto je prvý človek, je tu hovorím veľa komunikácie, čiže to je jasné, že sa o tom rozprával. Pozriem sa na to,
čo mu hovoril? Áno, radil sa, čiže čo hovoril? 5 mečov. OK. Sedem palíc, páža minci. No dobre. Špeciálne, ak ste už mali medzi sebou nejaký problém, možno už ste boli niekedy rozidení, tak hovoril mu, že nevie, do akej miery vám má veriť a nevie, do akej miery vám má dať šancu. Áno, bojí sa tohto. Bojí sa, že bude vlastne mať zabodnutú dýku v chrbte. Áno, a to je to, o čom s ním debatoval, ale má obavy, má pochybnosti o tomto vzťahu, to je bez debaty, ale na druhej strane máme tu páža minci a 10 pohárov, čiže tento človek vás chce a to je, toto ste vy a to je práve to, čo mu tiež hovoril tomu kamarátovi, že veľmi rád by s vami bol. Áno, pretože aj keď to možno raz nevyšlo, aj keď samozrejme to sa nemusí týkať všetkých, možno mu to nie, že nevyšlo s vami, ak nemáte minulosť, tak mu to s niekým nevyšlo. A môže byť taký veľmi prirodzene nedôverčivý, ale čo tu vidím, premýšľa nad tým, že vás niekam pozve, aj tu máme to SO minci, čiže je veľká šanca, že nie, že je veľká šanca. Hovoril s ním o tom, že vás chce niekam pozvať, zavolať. Áno, to páža minci, to je taká typická karta pozvania na rande. Chce s vami komunikovať viacej, chce vás niekam zavolať, lebo jednoducho on to vníma tak s vami, a to je to, čo hovoril tomu mužovi, že predstavujete pre neho taký ten ideál, áno, to znamená taký ten citový ideál, že sa s vami cíti veľmi dobre a to je ten dôvod, pre ktorý by chcel pokračovať s vami ďalej. A to spolu rozoberali. To páža minci mohli pokojne rozoberať spôsoby, ako to urobiť, alebo možno aj kedy to urobiť. No. Takže vlastne to je podľa mňa pozitívne, ja to vnímam, vlastne to, o čom hovoril s tým kamarátom, ale máme tu ešte to ale, že? Lebo súčasťou tohto výkladu je práve aj to, že či je v jeho okolí niekto, kto ho možno manipuluje proti vám. No a túto to zhodou okolností tak je, že? Lebo máme tu tú kráľovnú minci, ale hovorím, nebude to pre každého, ale tuto je rozhodne ženská energia. Kráľovná minci je matka. Áno. A teraz pre niekoho to tak môže byť, pre niekoho to bude úplne že od veci, keď treba si jeho mama o vás ani nepočula, ale toto, tých 7 mečov a tá kráľovná minci, to naozaj hovorí o tom, že nejakým spôsobom, zvlášť keď teda ona o vás vie, že nemusí s tým byť akoby spokojná alebo stotožnená, hej. Máme tu panovníka, OK. Možno na ňo ide tým štýlom, že aby si nenechal skákať po hlave vami, aby sa držal svojich zásad a pravidiel a čo by na to povedal otec, hej, niečo také tu tiež vidím. Hovorím, nebude to pre každého, bude to iba pre tých, ktorí sa dokážete stotožniť vôbec s týmto scenárom. Ale neverí vám táto žena, vám neverí. Neverí ani tým úmyslom, že máte dobre s tým mužom. Čiže v podstate, samozrejme, je tam potom ten taký pochopiteľný ochranársky inštinkt syna, ale tých 7 mečov, to práve ona vás môže považovať za tých 7 mečov, že vlastne nie ste úprimná, že proste nemyslíte to s ním dobre a že teda mal by byť viacej taký, nie taký mäkký, tak to by som to povedala, takže mal by byť taký akoby on vo svojej sile. No. Takže takto nám to vyšlo, no. No, tak v tých prvých dvoch balíčkoch ani nám nič také nevyšlo, že? Tak už som to akoby ani nečakala. Ale tuto to máme, no. V podstate ide tam o to z jej strany, alebo to, čo ona nejakým spôsobom prezentuje, je určite taká opatrnosť a proste
No, to sú tie vzťahy, že? Takže asi tak. Asi tak by som to tuto ukončila. Už asi nemám k tomu viacej čo povedať. Ale ešte vám teda na záver poviem, že samozrejme, kto chce, som tu pre vás. Som tu na súkromné výklady kariet. Pracujem formou troch otázok a všetko vrátane ceny je uvedené pod týmto videom, čiže samozrejme, kto má záujem, môže ma určite kontaktovať. Odo mňa objednať výklad je super jednoduché. Mám na to taký formulár, takže keď chcete, som tu pre vás. A týmto by som asi ukončila tento výklad, lebo asi nemám k tomu viacej čo dodať, len možno to, že ak ste sa v tom nenašli, tak netlačte to. Áno, ono to buď sadne alebo nesadne, ja to tak hovorím. A keď to nesadne, tak proste skúste iný balíček alebo prípadne skúste úplne iné video. To je úplne v pohode, lebo no trošku som zaskočená, sa priznám, touto, že by to tak bolo zo strany tej matky, ale zase čo si budeme nahovárať, že nežijeme v perfektnom svete a takéto veci sa stávajú, ale nechcem, aby ste odchádzali vlastne z tohto výkladu kariet smutný, smutná, lebo hovorím, niekoho príbeh to určite bude, lebo to tu máme, ale nemusí to byť váš príbeh, lebo ja viem, že mnohí máte také vzťahy, že nie ste ešte ani vo vzťahu, hej, takže akože tam je asi bezpredmetné, že vás nejakým spôsobom rieši jeho mama, keď o vás ani nevie, ale niekoho sa to asi týkať bude, no. Dobre, super, tak ja vám teda veľmi pekne ďakujem, ako vždy, veľmi srdečne, že ste sledovali tento výklad kariet a toto video. A budem sa teda tešiť už čoskoro pri ďalšom výklade. Som si istá, že ešte tento týždeň vydám jedno takéto video na výklad kariet. A teda prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Majte sa. Dovidenia.